Počúvaj, Klaudy, tá je dokonalá, to musíte kúpiť. Hej. Len jedna vec je na prd. Jaká? Že ak si ju kúpite, tak už sa ma nezbavíte. Čo? Čo je? Niekto tu je do rytí. Čo? Však si hovorila, že je na Tenerife. Však hej. Všetkým susedom. Hej, a to teraz mu ide upratovať, keď je na Tenerife? Zobrala fľašu vína. Jak to? Čo? Tak toto je vrchol. Ona má na sebe plavky. Akože, toto už je moc. To, čo potom robí u nás, keď sme my preč? Klaudy, nie! Dobrý deň, Sandy! Klaudia! Vy čo robíte? Čo ja tu robím? A čo vy tu robíte? To aj k nám chodíte takto do wellnessu? Nie, prisahám, že nie, naozaj, Klaudia, naozaj, nie. Len keď ten Filo je taký hrozný. Ale jak hrozný? Čo hrozný? Ja neviem, on mi... Pre Boha živého je! Vy ste tu, to koľko vás tu je? Pardon, milé, že či je všetko OK? Nie je vôbec nič OK. Čo? On mi vôbec neplatí. Ja mám na neho také nervy, že až. Naozaj. No tak si tu chodím do jeho luxusnej výrivky a pijem jeho luxusné víno. No a čo? A koľko vám dlží? Za pol roka. No tak. Tak to je strašné. Je. A čo vy tu vlastne robíte? My sme išli poliať kvety.